Do kurzu pre začiatočníkov som pridal ďalšie video ohľadom Wysiwygu. Čiže ako si nainštalujeme modul Wysywig a FCK editor. Modul Wysywig si stiahnete na tejto stránke, na tom odkaze. Nainštalujete si 7. Je to niečo podobné, ako sme si ukázali v predošlom videu CK editor, takže je aj taká možnosť použiť Wysywig. Ja síce osobne používam radšej CK editor, ale niekomu sa bude možno páčiť táto verzia, takže si ho nainštalujte a postupujte podľa tohto môjho videa. Tak a konečne ideme vytvoriť všetky ďalšie videá a celý kurz pre začiatočníkov si pozrite na mojej stránke drupal.krokzakrokom.eu a takisto aj si pozrite ostatné videá. Je ich tam už celkom pekná kopa. Snažím sa pridávať viac a viac. Takže príjemné pozeranie vám prajem.